Ministri opustili Bratislavu a na rokovanie vlády sa stretli v Trenčine 25. marca 2015. Išlo už o 13. výjazdové rokovanie v tomto volebnom období. Na zlepšenie sociálno-ekonomických podmienok v Trenčianskom kraji, ako informoval predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, uvoľní vláda celkovo 13 miliónov eur. Ide o školské zariadenia, škôlky, opravu kultúrnych domov a opravu miestnej infraštruktúry v príslušných mestách alebo obciach. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja ako hostiteľ bol s výjazdovým zasadnutím vlády spokojný. Ja si myslím, že sme urobili to maximum pre vládu, nielen to, aby sa to cítila komfortne. Vláda prijala veľa dobrých uznesení pre tento kraj, či už je to podpora infraštruktúry, cestnej infraštruktúry, či je to podpora stredných škôl, podpora zdravotníckych zariadení. Fakultná nemocnica v Trenčine dostala viac ako 1,1 milióna eur na rekonštrukciu, na nákup nového prístrojového vybavenia. Naše vúckarské tri nemocnice dostali určité finančné prostriedky. Dostali sme, asi tá najväčšia suma išla na rekonštrukciu mosta Orlovej po Vaskej Bystrici vo výške 550 tisíc eur, pretože to bude naozaj veľmi vysoká investícia. Veľa sa rozprávalo o tom, že premiér nepozval primátora mesta na rokovanie vlády. I napriek tomu sa spoločne stretli. Ja teda neviem úplne presne, že kto organizoval. Premiér to neorganizoval, organizoval to asi niekto iný. No. Nejak sme si o tom nehovorili. Skôr sme sa rozprávali o tom, aké problémy má mesto, že sme sa hlavne bavili o potrebe dostavby a dostávania modernizácie železničnej trate a o problémoch, ktoré s tým máme, ale toto sme nejaké zásadne nerozoberali, lebo si myslím, že to netreba nejak dramatizovať. Hlavne mi oznámil premiér, čo nebolo v tom oficiálnom programe, že Trenčianska nemocnica dostala, myslím, viac ako 1 milión eur na výmenu okien a nejakých technických vecí. A čo je pre mňa veľmi dôležité, že sme sa s premiérom rozprávali o finančných prostriedkoch na rekonštrukciu chladiarenského zariadenia zimného štadióna. Premiér mi prislúbil, že vo veľmi krátkom čase túto vec bude riešiť a je aj možné, že by sme tieto peniaze mohli v krátkej dobe na zimný štadión a na jeho rekonštrukciu dostať. Takže toto sme sa rozprávali a to je pre mňa podstatne zásadná otázka. A čo bolo ešte veľmi milé, že sme sa rozprávali s pánom ministrom kultúry o čerpaní eurofondov na kreatívny priemysel a hovorili sme o tom, že by sme sa mohli stretnúť a v Trenčine by mohla vzniknúť priestor v kine Hviezda plus vedľa tej budovy, čo je vedľa Hviezdy, že by sme tam možno vytvorili nejaký kreatívny priemysel a rozprávali sme sa s ministrom vnútra o podpore miestnych dobrovoľných hasičských zborov v Opatovej a v Záblatí, ktoré by mali byť možno vybavené nejakým autom a tak ďalej. Čiže bavili sme sa o veciach, ktoré sú praktické pre mesto.